Erasmus European Youth Parliament je simulácia Európskeho parlamentu určená pre žiakov stredných škôl v Európe. V tomto programe ste rozdelení do rôznych výborov, committees, v ktorých následne musíte spísať rezolúciu. Rezolúcia vyzerá asi takto nejako, není to nič extra špeciálne. Vašou hlavnou povinnosťou je vymysleť main issue, ku ktorému následne vymyslíte ICs. To sú menšie subproblémy, ktoré spôsobujú ten hlavný problém. Následne OCs, to sú jednotlivé riešenia na menšie problémy, ale iba stručne napísané. A následne appendixy, to sú rozpísané OCs, to znamená rozpísané riešenia. Tento rok bolo 6 committees: Big Tech, Migration, Climate, Social Affairs, Economic Affairs a Foreign Affairs. Ono sa to zvykne aj striedať, že rok čo rok je niečo iné, niečo sa zlúči, niečo sa naopak rozdelí, ono sa to mení. Tento rok bolo toto. Čo sa potom týka priebehu programu, tak to vám tiež neviem úplne konkrétne povedať, pretože každý rok tým, že je to v inom meste, tak aj ten program sa vždycky mení. Ale mám tu spísané, že v podstate prvý večer ešte pred začiatkom programu prebieha zvyčajne nejaká prezentácia krajín a ochutnávka jedál tradičných pre vašu krajinu. A väčšinou tam máte spraviť, že nejakú meme prezentáciu o vašej krajine, aby sa proste ľudia na tom zasmiali a vedeli, kde je Slovensko a také veci. A v podstate prvé 2-3 dní pracujete na rezolúciách. Tretí deň zvykne byť Meet the Boss Conference, kde sa stretnete s odborníkom na danú tému a aby vám keby pomohol v tej vašej rezolúcii, aby vám pomohol nejako pri nejakých veciach, kde si nie ste úplne že istí. Väčšinou to zvykne byť fakt také, že pohodové sedenie. Štvrtý deň zvykne byť vlastne dokončovanie tých rezolúcií pod tom Meet the Boss sessione. A v podstate 5. deň je hlasovanie o tých rezolúciách. A 4. deň ešte pred hlasovaním je press conference, kde vlastne ste bombardovaní otázkami na vašu rezolúciu a tam akože máte vlastne poslednú šancu na to vychytať nejaké chybičky a nejako si pripraviť jakoby odpovede na to, aby ste neboli nejako skritizovaní. Ďalšou vecou, ktorá tam prebieha, sú tzv. Speeche. V podstate to hlasovanie začína s opening speechom. V podstate máte len obhájiť vašu rezolúciu a presvedčiť ľudí, to je taká posledná šanca presvedčiť ľudí, prečo by mali hlasovať o tej vašej rezolúcii, lebo keby dostanú ju nejak deň predom, aby si ju vedeli prečítať a rozhodnúť sa, či to je dobrý alebo zlý nápad. A v podstate potom tam máte niekto iný na vás spraví attacking speech, kde akoby vás v podstate skritizuje za nejaké body, ktoré neboli tam úplne správne. Vy následne potom máte právo na defending speech, kde si obhájite tieto vaše body. Na to sa nedá úplne že pripraviť, ale musíte byť proste schopní pohotovo reagovať. Ako posledný speech je closing speech, v ktorom v podstate iba poďakujete ľuďom za pozornosť a v podstate prebieha to, že tesne pred hlasovaním. Ešte taká posledná vec, ktorú by som spomenul, je to, že v podstate na to, aby to vaše committee fungovalo a aby práca v ňom bola efektívna, vám pomáhajú chairovia, ktorí sú v podstate takí usmerňovači vášho committee a v podstate majú vám pomôcť pri nejakých veciach, ako napríklad ako má vyzerať tá rezolúcia. Majú vás usmerniť v tom, že toto by vyšlo, toto by nevyšlo, toto by prezidium schválilo, toto by neschválilo a tak ďalej. A prezidium je v podstate predsedníctvo toho parlamentu, ktoré jakoby potom vyvoláva tých ľudí na spíče a na otázky a na podobné veci. Takže tak no, viac tam toho nemám, tu mi končí scenár. Ešte rýchlo doplním jednu vec, ktorá neodznela vo videu a je dosť podstatná. Vo videu neodznel jeden podstatný fakt a to je ten, že mnoho ľudí si myslí a je presvedčených, že tento program je čisto iba pre ľudí, ktorých veľmi zaujíma politika. To nie je úplne pravda, pretože v definícii tohto programu je vyslovene napísané to, že tento program vlastne preverí znalosti študentov v obore dejepis a občianska náuka. Čiže nejde tu ani o tú politiku, ako skôr o tom vedieť, že o čom sa hovorí a mať nejaký všeobecný prehľad.
ak máte nejaký všeobecný prehľad nielen o politike, ale aj o svete, tak sa proste nestratíte v tom, čo ľudia hovoria. Čiže takto, no. Dúfam, že toto video bolo nejakým spôsobom prínosné pre vás a budem len rád, ak prejavíte záujem o tento program. Ak som vám teraz akože ukázal niečo, čo vás zaujíma. Čauko.